No, ja som trošku chorý, mám zlý hlas, ale je 17.52. Za 8 minút začína debata o Rómoch. Bonjour, bonsoir. Za chvíľočku. Dobrý. Novinári. Ambassador français ou Slovak? Ah, d'accord. Mais c'est organisé par l'ambassade française. Ale nemajú dávať počas konferencie. Nie, žiadne otázky, až po konferencii. Až po konferencii. Však ja som najväčší zamestnávateľ Rómov na Slovensku, pozrite sa. Ja som prišiel pozrieť, keď hovoríte o potenciáli, vous parlez français ou Slovak? A vous êtes ambassadeur? No. Donc, môžem potom po konferencii s vami, aby som vás nevyrušila pred? Prečo? Fakt nebávim. To je špičkový projekt, to je špičkový, pojde sa. Však ja som najväčší propagátor rómskej práce na Slovensku. Fakt nie. Pojde sa mojich kamarátov, vidíte, tuto. Dobre, kľudne sa tomu venujte, však je to slobodná voľba. No, a však treba ukázať ako pozitívne, že nejaký nový projekt, lebo ja vždy hovorím, Rómov treba zavestávať, nie? Tak. A že či potom môžete niečo pre nás povedať samostatne. Asi nie, budete asi by ma nepochválili. Prečo? Vy ma nepochválili. Ne? Prečo nie, však? Čo si niečo zastravila? Dúfam, že nie zase nejaké fondy tu idú, nejaké zbytočné európske fondy, alebo čo to je zase? Lebo to, čo sa robí, to sa robí len pre fondy, nie pre ľudí, viete ako, hej? Tak až keď si to pozriem, možno ma presvedčíte, ako. Šla pravda světem a na chudý duchem se smála. Pro blahoslavený navlíkla honosný šat. V zákouti špinavým drzá, lež ve stínu stála. Ta pravdu pozvala k sobě přenocovat. A jdeme se pozrieť na super projekt. To iba Francúzi vymysleli. 3, 2, 1, štart. Vážený pán Krajňák, štátny tajomník ministra školstva, vedy, výskumu a športu Slovenskej republiky. Vážený pán Ondru, štátny tajomník ministerstva práce, sociálnych vecí a rodiny. Vážený pán Ravas, splnomocnenec vlády Slovenskej republiky pre rómske komunity. Vážení páni veľvyslanci, vaše excelencie, vážené dámy a páni, ctení hostia. Dovolím si vás srdečne pozvať alebo privítať na dnešnom významnom podujatí, a to konferencii na tému Rómovia skrytý druh slovenského pracovného trhu, osvedčené príklady z praxe na pôde Univerzitnej knižnice v Bratislave. A pravda znavená usnula jen, co si sedla. Ze sna se culila naivka důvěřivá. Jen oči zavřela, už se lež z postele zvedla. A začala si pokradmu zkoušet ten její háv. Je suis très heureux de vous voir nombreux ce soir et je vous remercie d'avoir accepté notre invitation à débattre d'un sujet particulièrement important. Je suis particulièrement heureux de la diversité des mondes que vous représentez, le gouvernement et l'administration, le secteur privé qui est à l'initiative et les entreprises, les ONG et la communauté diplomatique qui est aussi très présente et qui est la preuve que cette problématique et ce sujet nous concerne tous et nous est très cher. La miera zamestnanosti romskej komunity je extrémne nízka a aj školská teda dochádzka je ešte veľmi slabá. Väčšinou teda je za začlenenie tejto komunity do majoritnej populácie na nízkej úrovni. Máme pred sebou veľké výzvy pre túto naozaj zraniteľnú, ale mladú populáciu, ktorá je extrémne dynamická a má naozaj obrovské kultúrne bohatstvo. Naša ambasáda je veľmi, veľmi citlivo pristupuje k tomuto, tejto téme, ktorá patrí medzi naše priority. Ako príklad uvediem spoluprácu, dlhodobú spoluprácu, ktorú máme so súborom Kesaj Čáve z Kešmarku, ktorý budete môcť potom po tejto konferencie odhaliť. Budete určite radi konštatovať, akú energiu a nadšenie títo mladí ľudia prinášajú. S pravdou mne môžete leda tak políbiť záda. Ženská je ženská, tak jaký pak caviky sní? Kdo pak tu rozpozná, která je lež, která pravda? Až budou obě dvě donaha vyslečený. Moje pochopenie je, že sociálna ekonomika
Veronika Margit o tom, že štát si uvedomuje, že musí trošku vykompenzovať tie firmy, ktoré sa odhodlajú zamestnať ako neoptimálnych zamestnancov. Hej, že keď chcem mať dobrý biznis a chcem byť pekár, tak môžem si zobrať najlepších z toho jobu, alebo si môžem zobrať nejaké ohrozené skupiny a keď sa rozhodnem pre to druhé, tak štát chce mi to vykompenzovať. Je to dobrý zámer, dá sa opäť o tom polemizovať, že do akej miery to môže byť užitočné, aké miery to môže nahradiť procesy trhu. Na její blúzku si její brož fešácky připla, pod paží stříkla si její dezodorant. Peníze, hodinky, doklady, všechno jí štípla. Odplivla, odporně zaklela, vypadla ven. Je, tak jak jsem povedal, výpadek pracovní těžkosti z verejných zdrojů, čo niekedy, tak ako aj spolomocie hovorilo, sú neudržateľné pracovné miesta, pretože sú vlastne závislé na nejakom financovaní, prevažne dnes súčasnosti z eurofondu. A na druhej strane máme tu vlastne na pracovnom trhu obrovskú dieru, ktorú môžeme využiť a môžu to byť trvalo udržateľné pracovné miesta pre dlhodobo nezamestnaných Rómov, ktorí dnes naozaj veľmi ťažko vieme umiestniť na pracovnom trhu. Samozrejme, to nie je len o tom, že nájdete človeka v osade, ktorý chce pracovať. Toho človeka musíte pripraviť na to, aby prišiel na ten pracovný trh pripravený. Ide prevažne o ľudí, ktorí nemajú žiadne vzdelanie. A chvála Bohu, že ten pracovný trh dnes umožňuje zamestnávať aj takýchto ľudí. A mimochodom aj cudzinci, ktorí sem prichádzajú na pracovný trh na Slovensko, tak mnohí z nich nemajú žiadne vzdelanie. Že sú podobne na tom postavení, alebo sú na tej istej úrovni ako Rómovia z osady. Dokážu byť platnými ľuďmi na pracovnom trhu, aj teda v automobilovom priemysle, ktorý teda má obrovský problém dnes so zamestnancami. K ránu až zistila pravda, co všechno jí schází, před zrcadlem se pak notně podivila. Někdo už od někud donesl hrst černých sazí, aby se ta čistá pravda tak nelišila. Zaměstnavatelia sú momentálne v situácii, kedy, povedzme to tak, ako to je, či chcú, či nechcú, tí druhí ľudia v podstate nie sú. Ako, nie je to otázka, že vyberám si z lepších, z horších, ale tí ľudia nie sú, čiže musíme pracovať s tým, s čím máme. Čiže skrátke to, čo je moja úloha, je to, aby som vyjednal pre ľudí, ktorých prinášame na pracovný trh, isté špecifické podmienky. Pravda se smála, že na ni kameny házejí. Vždyť lež je to všechno, alež taky Míša ty má. Blahoslavení s ní protokol se psali rázem. Byla to rozmluva dost málo přívětivá. No a osobitná akoby oblasť, do ktorej sme sa s Verovou pustili, je vybudovanie štruktúry alebo prostredia pre sociálne podnikanie. Lebo v sociálnom podnikaní vidíme veľký potenciál, ktorý by práve mohol vytvárať takú systematickú pomoc pre spájajúcu práve aj tú sociálnu inklúziu, to začleňovanie do spoločnosti, alebo teda tie činnosti, ktoré smerujú k začleneniu do spoločnosti a potom vlastne aj so samotným zamestnávaním. A v tomto nemôžeme ešte hovoriť o nejakých výsledkoch, lebo sme skutočne na začiatku. Ona vyfásla pokutu a ešte mohla bejť ráda. Ostatne cizí šmouhy prišili jí. Nějaká mrcha tu tvrdí, že je prej pravda. A zatím se potlouká nahá a po škarpách spí. Máte vy pocit, že by zamestnávanie Rómov aj prostredníctvom takých nápadov, ktoré realizuje spoločnosť Andromeda, mohlo byť silnejúcim trendom? Alebo to je stále v rovine nejakej lastovičky? My tých ľudí by sme rádi zamestnali. To, čo dnes vám hovorím, aj keď teda tí predstavitelia zamestnávateľov boli ticho, ale je pravdou, že my pociťujeme veľký nedostatok pracovnej síly. Tak som teraz prijal pozvanie od môjho priateľa, ktorý sa stal v českej vláde. On je zase v demisii, tento minister, ale v Čechách sú väčšinou v demisii. Ale to neznamená, že sa nepracuje.
Takže my sme zorganizovali proste stretnutie s českou rómskou komunitou, aby sme teda pozreli, jak môže ministerstvo pracovať s týmito komunitami. Ubohá pravda se brání a přiznat se nechce. To máš, holka, marný, jak chceš, se dušuj a křič. Lež zatím potvora ukradla vzrostlýho hřebce a dlouhý a pěstěný nohy ji odnesli pryč. S Petrom jsme taky, vždycky se tak jakože doplňujeme se i v tomto. Potrebovali sme, a tu na nám napríklad veľmi vyšiel ústretí náš prvý partner Europersonal, kde sme povedali, tí ľudia nesmú byť nikdy hladní. Ako náhle ich my zoberieme pod svoju gesciu, že proste im zabezpečujeme tú prácu, ten človek nesmú byť hladný. A keď sme sa tak ešte nepoznali, ja hovorím Petra, a keby sme ho nezobrali, však on zajtra by bol hladný. A Peter mi na to hovorí, áno, tam môže byť hladný, ale tu je pod našou starostlivosťou, čiže tu mu to musíme zabezpečiť. Zabezpečiť sme to jednoduchým spôsobom, ktorý sme dohodli s tým zamestnávateľom a povedali sme mu, ak chcete tých ľudí, aby prišli, musia mať zabezpečené to, že oni po podpise zmluvy, po absolvovaní pohovoru, začnú dostávať strávny list. Lec, ktorej hlupák se do dnaška zapravdu hádá, pravdy se ovšem v těch řečičkách nedobereš. Jistě, že na světě nakonec zvítězí pravda, ale až dokáže to, co dokáže lež. Úplne súhlasím a musíte naozaj zaslúžiť podklas. Pretože jedna z tých posledných otázok, ktoré sme už dnes my nestihli prebrať, baviť sa o tých rôznych synergiách, ale možno sa to opýta niekto z publika. Takže odozdávam slovo. Nech sa páči. Ja otázka nie. Ďakujem. Starosta obce Nitra na Tichom. Ale išiel som ústretný úrad do práce a zamestnal som 5 ľudí z Filatova. Ďakujem. Neviem, či si zoberie niekto slovo na reakciu, alebo posunieme... Ja zareagujem, že chvála Bohu a ďakujem vám pekne, že už nemáme od vás o koho sa starať cez úrad práce. Tu ešte jedna otázka. Môže? Sú ešte nejaké ďalšie otázky? Tu je otázka, pani... Viete čo, ale naznačujú mi, že už... Nie sú otázky, ne? A ja sa hlasím. Už sa vám minia čo? Ďakujem pekne za slovo. Moje meno je Brian Kaniansky, som zo spoločnosti Europersona. Často jak mání vodky jen půl litru na tři, ani nevíš, s kým dneska přenocuješ. To len jedna pripomienka. My máme dosť veľa klientov, ktorým sme tento projekt ponúkali. Ja dúfam, že po tomto stretnutí sa to spektrum tých našich klientov, ktorí budú mať o túto spoluprácu záujem, rozšíri a že dáme šancu Rómom. Lebo jediné, čo potrebujú od nás, je, aby nám dôverovali, a to nás nič nestojí. Ďakujem. Dobrý večer, môžem? Bonsoir. Pretože ste veľkou francúzsku, máte dáme moje meno. Niekto ťa vyslíkne, řeknou ti, že ti to patří. Ja som rád, že som dneska mohol prísť na túto konferenciu, pani Diario, a viem, že ste nechceli dať priestor na otázku. Som trochu horý, tak pardon. Moja otázka znie, a teší, že vidí tu najväčších ochrancov Rómov a riešiteľov ako rómskej problematiky, o ktorú sa ja živo zaujímam. Ale moja otázka je, dúfam, že bude vhodná na tento večer. Či vedia všetci tu sediaci, aký je prístup Rómov, vlastne teda nie Rómov, ale Francúzskej republiky k rómskej problematike, pretože samo Francúzsko čelí obrovskej kritike, medzinárodnej kritike, jeden z najväčších medzinárodných kritik. Za hrubé a neľudské zaobchádzanie s Rómami, kedy za posledných 7 rokov vysťahovalo viac ako 100 000 Rómov násilne do svojho územia. Čiže viete o tom, prípadne ste sa ohradili nejako, že dneska tu budete sedieť na pôde francúzskej, ktorá to zorganizovala túto prednášku. To bolo veľmi, to prípada vaša snaha ako falošná.
Nehnevajte sa, ale myslím, že táto téma dnešného večeru je dneska trochu iná a ja by som mu nerada, máš celý pozitívny odkaz, ktorý dnes rezonoval celým večerom, preťahla k téme, ktorá vôbec nie je témou dnešného večera, takže ak dovolíte, aby som pre túto chvíľu diskusiu ukončila a veľmi pekne poďakovala jej hlavným aktérom. Ďakujem pánovi splnomocnencovi vlády pre romské komunity, ďakujem pánovi prezidentovi Asociácie zamestnávateľských zväzov a združení, ďakujem pánovi štátnemu tajomníkovi. Dřív než se naděješ, nosí tvé kalhoty lež.